Na jutre bude slunečno i ceplo, za to tu čas roka so zumereným a bozmocneným vitrom. Ranša temperatura bude od 3 po 9, a najviša dňova od 14 po 16 stupni. Na stredu i štvartok bude slunečno zo z ozumerenim vitrom i dňovú temperatúru po 16 stupni. Na piatok bude umereno pochmarené so slunečnými intervalami i slabším vitrom. Prez víkend bude pochmarené so slabým diždom.